Ahojte, decká, vítam vás opäť v našej interaktívnej hre. Ja vidím, že vy už ste celý nážavení na to, aby ste získali našich 254 korún 20 harierov. Ja viem, že vám už drnčia linky, už si medzi sebou hovoríte, že aká bude dnes otázka, aká bude odpoveď, ale to neviem ešte ani ja, lebo som ešte nepoprosila režiu, aby mi ukázala dva identické obrázky. Takže Norbert, Jana, Peťo, Jozefa, hurá na telefóny a ideme súťažiť. Takže poprosím režiu o dva identické obrázky. Kto je to, sa pýtam ja, lebo neviem, ale viem, že títo páni majú medzi sebou nepatrný rozdiel. A kto mi ho uhádne? Ja sa teším, lebo na linke mám prvého poslucháča. Ahoj. Norbert z Cerovej. Norbert, tak príď sa si ma vypočul. Ahoj, Norbert, takže... Jeden má pravdu. Áno, to som si všimla ja a nemám na to výšku. Ale my chceme vidieť iný rozdiel. Jeden má turban. Jeden má turban, presne, ale skúšame. Ja ešte podotýkam, že naše pravidlá hry fungujú takto. Vy zavoláte, my vás trochu podržíme, asi 7 minút, zatiaľ vám nabehne na účet asi 25 000 korún z vášho účtu, ale to nevadí, lebo vy môžete vyhrať našich 252 korún 30 harierov. Ideš, Norbert? Je podľa mňa ten nalovo, toho fajčila tá Norbert, nie, režisér hovorí do môjho slúchatka, že obidvaja sú nefajčiari, takže skúšame ďalej. Nejaké pomôcky. Pomôcky? No, Norbert, táto otázka je naozaj veľmi jednoduchá. Nechci odo mňa pomôcky, nechci to ty jeden. Ten jeden má viac pootvorené ústa. No, tak. Skoro, už sme trošičku blízko, takže Norbert, naša časomiera začína odtykávať. Ja neviem, 10, 9, 8, Ten má psa. 7, 6, Ten má kalašnikov. Norbert, zase si neuhádol. Norbert, je mi to strašne ľúto. A ja ti poviem, aký je rozdiel medzi týmito dvoma pánmi. Že jeden nemá zmysel pre humor a druhý má. Druhý je fakt kopa srandy, robí všelijaké bombové akcie. Takže Norbert, dovolaj sa k nám aj na budúce a hlavne nekontroluj si účty. Čauko!